Podľa rakúskej tlače Rakúsky zväz automobilistov navrhol, aby v rámci úsporných opatrení bola určená hranica limit, podľa ktorého by sa v Rakúsku nemali predávať autá s vyššou kubatúrou ako 2500. Ďalšie obmedzenie by sa malo dotýkať hmotnosti auta, ktoré by nemalo byť ťažšie ako 1400 kg. A do tretice je to cena, ktorá by nemala prevyšovať 250 000 šilingov. V podstate ide o luxusné a snobské výstrelky, ktoré sú terčom kritiky automobilistov nielen v Rakúsku. Predstavujú v drvivej väčšine horibilné sumy, ktoré sú neprístupné pre bežného užívateľa ciest. Vo Viedni sú to navyše extravagantné skupinky, u ktorých nie je zriedkavosťou, že osobný vodič ide dať na limuzíne vyvenčiť štvornového miláčka svojho pána. Návrh, ktorý vznikol z podnetu odborníkov Ministerstva techniky a Ministerstva financií, má len jeden malý háčik. Mnoho vysoko postavených osobností totiž stavia na takýchto autách spoločenskú priečku alebo svoje postavenie či finančné zatriedenie. A tak už vopred a z istotou môžeme predpokladať, že jeden z dobrých návrhov v tejto krajine sa opäť z objektívnych príčin nerealizuje.